No ja som bol doma, ja sa priznám, v Banskej Bystrici doma. My sme tam, doteraz čakáme na tú prvú vlnu a nič. A mali by ste trošku manifestovať. No, že chceme už konečne my. Ale nie, pozor, to mám z prvej ruky, to nie je klamstvo. Mali sme tam, už v marci tak prišiel, že prvý človek, že má príznaky, vážne to mám od lekára jedného, nebudem ho menovať, do nemocnice, že má tieto príznaky, tak mu dali acylpirín a celaskon, dali ho na izbu, na druhý deň už nemal teplotu a prišiel primár a chytil sa za hlavu, lebo oni ho dali na izbu, kde klíma išla do celej nemocnice odtiaľ, vieš? Tak sa ho spýtal, že ako mu je, že už lepšie, tak mu povedal, tak choďte domov, však celaskon máte aj doma. Tak išiel domov a v poriadku. Ako. Tak my mám navzaj. Potom sa mi páčili ešte tie také veci, že keď si išiel po námestí, si musel mať rúško, ale keď si sedel na námestí, akože v kaviarni na terase a pil si, tak si už rúškovať nemusel. To znamená, že sme sedeli a pili na námestí celé leto, čo sme mohli robiť. Ale najviac ma potešilo, náš hlavný hygienik, viete, ten náš hlavný, ten, tak povedal asi pred dvomi dňami, že ide teraz chrípkové obdobie a že oni to už ťažko teraz budú rozoznávať, čo je COVID a čo je chrípka, a že niekedy to možno ani nerozoznajú. To ma tak potešilo, to je fantastická správa, že on nebude vedieť, čo je čo, ale prekonal ho štátny tajomník ministra zdravotníctva v Česku, ten v televíznych novinách povedal doslova, to budem citovať, že hlavnou prioritou Českej republiky je teraz udržať seniorov nažive aspoň do konca októbra. Čo v novembri už tak... A ja tam mám ísť v novembri na závaz. To by...